vyrábajú skoro 25 rokov a je to veľmi trendy, vyzerá to super, pretože sú také lesklé, takže vyzerajú niekedy lepšie ako kožené, lebo sa vám nezošúchajú a sú strašne dobré, lebo voňajú. Koľko to vydrží tá vôňa? Vôňa vydrží dlho, ja mám tieto topánočky z plastu už okolo 5 rokov, také staršie modely a ešte stále super voňajú. Poznám noty, skladám dvoma prstami, mi stačia, dávia, že a moje iné robí kadečo divné. Ďalšie výhody týchto topánok sú antialergické, čiže v prípade, že vaša koža reaguje zle na rôzne produkty, tak na tieto by nemala. A potom to, že sú recyklovateľné. Takže vás keď topánko zahodíte, výrobcovia ju zrecyklujú a robia z nej novú. Náležami je veľmi prestížna záležitosť. Napríklad kolekciu plastových topánok vytvorila Vivienne Westwood, to je taká z jedných najznámejších spoluprác, potom Jason Wu, Garrett Wu, alebo teraz najnovšie bola predstavená kolekcia s Karlom Lagerfeldom. Máme aj brasy, chceme ťa rozkývať a žiadne asi. Plastové topánky sú veľmi trendová záležitosť. Tým, že sú vyrobené práve z plastu, umožňuje tým dizajnerom vlastne tú svoju kreativitu úplne rozvinúť, čiže dokážu vytvoriť tvary, ktoré by napríklad koža alebo látka nedovolila. Takže je škoda takýto dizajnerský kúsok nosiť do vody. Yeah.